Mysleli, že idú domov. Kapitán, asi nie je palivo. Zavri oči, baby. Mysleli zle. S hlavkami horí to väčšia prča! Akcia! To bude Afrika. Au! My priniesť šťastie a pozdraví. Pardon. A teraz? Daj si pozor, moto je do teba. Ja mám rád papi, keď majú šunky. To je tvoj kamoš alebo zadok? Budú musieť spoznať Tato nemá chybu! Divo si! svoje divoké ja. Pár chýb sa nájde. Akcia pasta na turistov sa začína. O nie, čo som to spravil? Ideš. Hudba. Nádhera.